27. marca 1942 deportovali Helenu Weinwurmovú do tábora smrti Osvienčimu. V ženskej časti nacistického koncentračného tábora Auschwitz-Birkenau zažila hrôzy, o akých sa mnohým jej rovesníkom ani nesnívalo. Prišla tam o svojich rodičov a najbližších príbuzných. Tento smutný, no silný príbeh je spísaný v novej knihe s názvom Margaréta Biela, ktorú napísala novinárka a publicistka Petra Naďová spolu so synmi Heleny Weinwurmovej, Petrom a Pavlom. Ja som sa svojím spôsobom ani nerozhodla písať túto knihu. Táto kniha si ma vybrala a prišlo to tak, že vlastne ja som Helenu poznala 15 rokov, navštevovala som ju v Holíči, potom sme sa stretávali veľa v Bratislave a keď odišla, tak sme mnohí zistili, že vlastne ten jej príbeh sa nás tak veľmi dotkol a samostatná celková jej bytosť, že nám veľmi chýbala proste v tých životoch a my sme si ju chceli vlastne zachovať. Osobne pre mňa najťažšie bolo prežívanie vlastne celého toho príbehu Heleninho a čím hlbšie som sa dostávala, tým viac sa vynárali nové otázky. Nemala som na ne odpovede, nevedela som od koho si ich pýtať. Hľadala som si rôzne dokumenty, chodila som po archívoch, vždy som niekoho zaujímavého stretla. Je veľa ľudí, ktorí sa vlastne ako keby tej problematike venujú, ale pre mňa osobne táto téma bola nesmierne ťažká. Prežívanie bolo veľmi náročné, pretože ja som tú knihu chcela podať ako keby pravdivo. Neviem, nakoľko sa mi to podarilo. V podstate tie Heleniné spomienky sú pravdivé, oni boli zozbierané, sú tam možno že jemne nejaké úpravy, ale v podstate tá rekonštrukcia Heleniných spomienok úplne vlastne sedí. 26. apríla sa v Kultúrno-osvetovom centre na Holíckom zámku uskutočnila prezentácia knihy, v ktorej sa Helena Weinwurmová retrospektívne vracia na obdobie druhej svetovej vojny a holokaustu. Jej posolstvom je priblížiť hrôzy tohto obdobia, ktoré by sme si mali neustále pripomínať, a to všetkým generáciám. Sú veci, na ktoré by sa nemalo zabúdať. Jednou z nich je aj príbeh Holíčanky pani Helenky, ktorý si teraz môžete prečítať už aj v knižnej podobe. Pre Československú regionálnu televíziu Veronika Jiršová.